Čauko, opäť sa stretávame na známej adrese. Samozrejme viem, že si zvedavý, že čo sa do pekla stalo, že v istom momente nebolo nič pevné nohami na zemi. Tak poďme na to. Špeciál 2.4 Dolu hlavou. Medzi mnou a zemou bolo niečo málo cez 30 metrov. Bol som dolu hlavou. V tom danom zlomku sekundy som cítil, že sa moje telo o nič neopiera a nič nedrží. Srdce mi vyskočilo až do hrdla. Našťastie to nebol žalúdok. Strach zvýšok pracoval na plné obrátky. Presviečal som sa, že všetko je v poriadku. Muselo byť. V úplne rovnakej situácii bolo aj Števo. Dolu hlavou, 30 metrov nad zemou. Nemusíš tam so mňou ísť, hovoril Števo. Ale bol by to zaujímavý sharing experience. Ja sa tako prekonám. Budem musieť tomu veriť. To je celé. Ale hovorím, nenútim ťa, nemusíš tam ísť. Ale asi to chcem vyskúšať. Kam to chceš ísť? Dostali sme sa čo najbližšie k vchodu, no stále to bola celkom štreka od najbližšej električkovej zastávky. Trvalo nám to hádame vyše 10 minút, kým sme sa tam priblížili. Vyzeralo to na väčší areál a vstup je očividne po miernom výšľape na kopček. Nie naozaj, ale už tam by nechcela chodiť. Túto aktivitu si vymyslel Števo. Ja som šiel s malou dušičkou, ale musím sa priznať, že som sa celkom tešil. Po obede Števo tento nápad predniesol, ale čerstvo po obede som nebol úplne na palube. Keď som si však pozrel, za koľko dojdeme na miesto určenia, tak si vravím, že žalúdok by to teoreticky mohol zvládnuť. Veľmi teoreticky. Vtedy som vlastne zvolil, že môžeme ísť a pomaly sme vyhľadali na cestu. Príchody a odchody. Po tomto zážitku to chcelo proste kávu. Hociaku. Hľadali sme, či je niekde v okolí taká schopná kavereň. Ale ako to už zvykom býva, rozhodli sme sa ísť na istotu do McDonald's. Takže sme opustili areál jeden z východov. Tento bol akurát presne na opačnej strane od hlavného vchodu, ktorý sme vošli. Ale park a klesanie k električke bolo aj z tejto strany. Takže sme sa dočergali na zastávku a počkali sme si na vozidlo, ktoré si teda dalo na čas. No a hlavný vstup do areálu bol veľký. Mali tu predajňu so suvenírmi a vypísaný cenník. Chvíľu sme sa so Števom snažili študovať. Nakoniec som sa opýtal, ako to je vlastne so vstupným. Dvoch z nás to vyšlo dokopy 56 €. Tak sme si kúpili lístky a vošli sme dnu. Chvíľu sme sa vnútri prechádzali a skúmali, že či si budeme strážiť veci, alebo si ich odložíme do úschovne batožiny a pôjdeme spoločne. Rozhodli sme sa pre úschovňu. Cvak. Neviem, prečo tento príbeh servírujem takto. Asi som sa z toho doteraz nespamätal. Najskôr. Personál nám validoval lístky, prešli sme tmavou chodbou do malej haly, kde bol uložený priestor pre veci, ktoré sme mali vo vreckách. Posadil som sa do sedačky vedľa Števa. Personál ma zaistil bezpečnostným popruhom. Adrenalín mi pumpoval telom. Strach tiež. Sekundy boli nekonečné. Personál nás ešte raz kontroloval, či nemáme niečo vo vreckách. Hlboký nádych a výdych. Musel som tej technológii veriť. Alebo lepšie povedané, musel som sa naučiť tej technológii veriť. Inak ma strach neopustí. A ostávali sekundy. Tik, tak. Sedel som na lavičke, Oskar pražil, takže som si dal dole kabát a už aj mikinu. Pretože mi bolo dosť teplo, už bolo po všetkom. Sedel som a čakal som na Števa, kým sa ku mne vráti. Začínal som znova pociťovať hlad ako na kávu. Mierne som ňou šklblo. Šklb. Pristáli sme. Mohli sme si vziať svoje veci a krátkym plnom sa vrátiť do exteriéru. Ostávali nám ešte lístky na 2 technológie. Mali ich tu dosť, ale nie všetky boli záživné a nerozprodzovali krv v žilách. Ale to nám samozrejme šlo. Akurát teda druhá jazda, na ktorú sme sa rozhodli, nám tú krv nerozprudila vôbec. Pomaly nás viezli hore a mali sme pekný výhľad zo sedačky na Helsinky. Potom nás pustili kúsok dole, zase dali hore a opäť spustili. Nohy sa mi kvôli strachu zvyšok klepali aj tak, ale inak to nebolo adrenalín budiace. Keď sme sa vrátili na zem, zaríme si veci a pri poslednom zážitku sa vymeníme a postrážime si navzájom veci. Teplo ma ubíjalo, pretože som nepočítal s tým, že Oskar bude dnes pražiť, hlavne nie vo Fínsku a v tom období, keď tu zvykne byť zima, sichravo a proste škaredo, ale na druhú stranu to bolo dobré, pretože v tých výškach sme zrazu mali ďaleký rozhľad. Keby bolo pod mrakom, alebo by bolo sichravo, tak by to nemalo ten správny efekt. Ale teda, aby som sa dostal k pointe tejto časti, z tej výšky bol krásny výhľad na celé Helsinky.
ale na vychutnanie sme mali len zlomky sekúnd. Hneď v druhom zlomku som pocítil bezpečnostný popruh, ktorý ma držal. Do toho vozík pokračoval dolu s rachotom po koľajnice. V istom momente sme dosiahli rýchlosť 110 km. Vozík sa s nami hnal cez slučky, premety a dostal aj do najvyššieho bodu. Kam sa dostať vedel? 52 metrov. Ale tu sme neboli dolu hlavou, takže sme tu boli len na zlomok sekundy a leteli sme opäť dole. Klik. Takže áno, Števo nám vymyslel program, že pôjdeme navštíviť lunapark Linnanmäki, ktorý je priamo v Helsinkách a síce sme po vstupe vedeli, že chceme ísť na horskú dráhu, ostala otázkou, že ktorá nás zaujíme najviac. Vyhrala to Taiga, modrá dráha, otvorená 18. júna 2019. Nemôžem nič iné, len odporučiť. Hovorí sa, že Fíni sú jedni z najšťastnejších národov. S takouto horskou dráhou sa ani nečudujem. Ale teda lístok bol na 3 atrakcie. Zvolili sme horskú dráhu, voľný pád, ktorý bol teda naozaj sklamaním pri nás oboch. A nakoniec sme si vybrali taký zvláštny kolotoč, ktorý si neviem spomenúť, ako sa presne volá, ale tam sme sa už museli navzájom čakať. Šiel som prvý. Bol to akoby mixer na ramene. Personál nás presadzal tak, aby sme mali rovnomernú distribúciu váhy. Kolotoč sa najprv začal točiť, potom sa začalo točiť aj rameno a zdvíhať nás do vzduchu. Sedel som tak, že v jednom momente som bol presne kolmo k zemi. To bol moment, kedy sa kolotoč zastavil a následne zmenil smer. S tým som nepočítal. Ale musím uznať, že toto bolo o mnoho lepší zážitok ako ten voľný pád. Potom išiel Števo, no a potom zo zážitku už sme šli z lunaparku preč. Ako už vieš. Dali sme si kávu, akú z prechádzku. Vyzeralo to, že kráčame oblasťou, ktorá kedysi bola silno industriálna. Alebo sa jednalo o staré vlakové depo. Architektúru na to malo. V jednej z tých budov sme objavili Lidl, takže sme si urobili nákup, aby sme mali večeru a niečo na ráno. Keď ráno sedáme na vlak a na deň opúšťame Helsinky. Na obytovanie sme došli pešo, počas zvyšku dňa sa nič zaujímavé nestalo a hlavne sme museli ísť aj spať, aby sme ráno stali na vlak. Števo je samozrejme expert a v druhom meste mi začal poctivo naháňať hrozu s tým, ako mu prišlo zle. Tak opäť o týždeň, válime ďalej.